Takže ľudia, čaute, ja vás vítam pri mojom novom videu a v tomto videu si načil zahráme Fortnite. Ako vidíte, mám tohto Golden Black Knighta a to neznamená nič iné ako to, že som dokončil OG Pass. Juhu! Dokončil som OG Pass. Jo, to je fajn. A my už sme aj tu. A máme takú chill hru, zahráme si. Umpa, umpa. Akože mne bez aimu, akože no-scopy, neviem, či sa to nazvať no-scopy, ide dual lepšie akože ako aim, akože s aimom. Máte väčší ten. Amo, prečo mám no-skina? Sa mi nezdá, sa mu skôr nenačíta. Ideme na našu lokáciu. Tak, už tu ideme autobusíkom a uvidíme, čo nám táto hra prinesie. Ale akože neviem, akože tento Golden je tiež fajn, neviem, že teraz či je krajší ako ten klasický Black Knight, akože dalo by sa o tom diskutabilno, to je jedno. Je to také diskutabilné. Čo tam vidím? Čo to tam vidím za vykričníček? Čo tam bol? Vykričníček. Kamo mne nejde W? Á, už je W. Ideme, podáme, podáme. Poďme rýchlo na strešku, tu bývajú zbrane. Kamo, nice, prematranie. Idem teraz, máme zbraň. Poď, padaj niekto. Kámo! Poď. Poď ho šapneme. Kámo, to bude free kill, poď toho dorazíme. Dám mu pickaxe, poď. Kámo, no book please. Bude to ťažké. Náročný fight. Rýchlo heala. Kámo. Tak to bolo. A tam už treba ďalšie. Ja nemám náboj, ne? Rýchlo healuj. Pozor. Zoberme četku. Lúčime. Poďme na to. FBI, open up. Asi to je bot, ale prekvapil ma, keď som mal málo HP. Popravde sa priznám, a tu je ďalší. Zlobivý chlapčík. Yes, medkit z neho padnú. Medkit mal proste. Medkit, ja sa healnem. Ja tu dám bubble shielda. Na mňa nestrieľali nejaké bubečkové. Tam druhý. Tak. A idem sa to trošku poutiť. A tu máme, čakať, niečo čas. Je naša obľúbená Ranger Assault Rifle. A tu máme hiny. Tak. Potom, čo to ešte máme? Tu. Máme tu... Tu je ďalšia Ranger Assault Rifle, to asi nepotrebujem. A namiesto tejto zelenej si zoberiem obvezy.
Jo, 7 obvezov. A tu dáme ešte miničko. Tak. Celkom vybavený, si myslím. Bezy prebijame, kde treba. Není. Ešte zoberieme zlatičko. Kasičko. Čím, tak trošku prevázíme. Matro. A ideme. Čakať. A černočka. Tu akože to bolo celkom divoké, popravde, a tu ideme si na naše miestečko. A tam trocha sa obstaví. Asi dáme jednu ránu. Tesne, ale jo. Čekaj. Pozri, vlak. Poď, musím ho napadnúť. Auto, yes, poď! Sme dopredu. Je tam nejaký ľud. Je tam zlatá s brandami. Ideme napred. Jo, ne. Nevzdávame to. Poď. Big shield, medkit. Rýchlo, poďme sa vylúčiť. Už nič není, okej. Sú flagani. Okej, tu je častka. Okej. To dal boostku, že? Či? Nie? Ja, to sú tie iné, ne? Ja teraz fakt neviem. Kamo, Ugark. Čo to? Je to Ugarka? Kamo Duolingo? To vyzerá Duolingo. No, ani nie. Nabojky. Častka. Okej, nič nepotrebujeme od my. To je píte. Ja si zoberieme na to asi auto kľudne. Aby to bolo také, že bezpečnejšie. A ja už aj vidím prvého, sa mi tak vidí. Mne sa zdá, že už vidím aj prvého. Či nie? To nie. Tu máme nové autičko. Naše nezradíme. A keď vieš čo. Choď preč. OK. Pozor. To zabereme. Ty vole! Ty kokos, to nemyslíš vážne. OK. Tak to nedopadlo najlepšie. Nevadí. Zahrali sme si. A teraz si poďme ukázať, ako získať free skin. Keďže máme celkom času. Takže ako prvé, čo musíme urobiť, si dať vlastne level, hej. Ideme do lockeru a dáme si no skina. Dáme si edit styles a nastavíme si hneď tento prvý, hej, tuto aim. Hneď tento prvý si nastavíme. No, následne, počkaj, týko. Niektoré emoty tu nejde, počkaj, ukáž. Som musím na to pozrieť. Tak bude vyzerať, OK. Následne ideme do klasického Battle Royale a ako vidíte, tak už tu máme tento skin
A funguje to, je to celkom fajn spôsob na free skin. Takže tak no. Toto je teda spôsob, ako získať free skin. Ja z toho samozrejme prepnem svoje Golden Black Knighta. A ja si myslím, že to by z tohto videa bolo všetko. A ja sa s vami lúčim. A čau!